Čo je urán? Ahojte milovníci inžinierstva, volám sa Igor Felipe a dnes budeme hovoriť o veľmi dôležitom a kontroverznom materiáli. A jeho využitie môže byť prospešné pre obyvateľstvo, ale aj škodlivé. Urán. Ale čo je to urán? Urán je chemický prvok, ktorý patrí do skupiny ťažkých kovov a je označený chemickou značkou U v periodickej tabuľke. Je to jeden z najznámejších prvkov kvôli jeho využitiu pri výrobe jadrovej energie a jadrových zbraní. Je to radioaktívny prvok a vyžaruje alfa, beta a gamma častice. Táto vlastnosť, vyžarovať žiarenie, je to, čo robí urán užitočným pri výrobe jadrovej energie. Napríklad jadrové štiepenie uránu sa používa na vytváranie tepla, ktoré sa premieňa na elektrínu v jadrových elektrárniach. Urán sa prirodzene nachádza v zemskej kôre a čo je prekvapujúce, patrí medzi najhojnejšie prvky na planéte. Avšak nenachádza sa v čistej forme, ale v mineráloch ako uraninit a karnotit. Najväčšie zásoby uránu na svete sú sústredené v niekoľkých krajinách, vrátane Kazachstanu, Kanady, Austrálie, Ruska, Južnej Afriky a Spojených štátov. Tieto krajiny sú zodpovedné za najväčšiu svetovú produkciu uránu. Spôsob, akým sa urán nachádza v prírode, závisí od typu ložiska, v ktorom sa nachádza. A rovnako ako jeho forma, aj proces ťažby závisí od typu ložiska, v ktorom sa nachádza. Existujú tri hlavné typy ložísk uránu. Ložiska v magmatických horninách, ložiska v pieskoch a ložiska v usadených horninách. Ložiska v magmatických horninách vznikajú, keď sa urán koncentruje v magmatických horninách, ako je žula a riolit. Tieto ložiská sa nachádzajú v oblastiach s vulkanickou činnosťou a ťažba uránu z týchto ložísk zvyčajne zahŕňa podzemnú ťažbu. Naopak, pieskové ložiská vznikajú, keď sa urán koncentruje v sedimentoch, ako je piesok a štrk, v oblastiach ako sú pláže a dokonca aj púšte. Tieto ložiská sa často nachádzajú v oblastiach s suchým podnebím, ako je Sahara. A ťažba uránu z týchto ložísk zvyčajne zahŕňa preplachovanie sedimentov na oddelenie uránu. Pieskové ložiská sa nachádzajú aj na iných miestach sveta, napríklad v Indii a dokonca aj v Brazílii. Pre tých, ktorí už počuli o pláži Praia da Areia Preta v Guarapari, štáte Espírito Santo, vedia, že je možné vyrobiť urán 233 z tória, ktoré sa na tejto pláži nachádza. Ložiská sedimentárnych hornín vznikajú, keď sa urán koncentruje v sedimentárnych horninách, ako je vápenec a bridlica. Ťažba uránu z týchto ložísk zvyčajne zahŕňa povrchovú aj podzemnú ťažbu. Je dôležité zdôraziť, že ťažba uránu musí byť vykonávaná opatrne a spôsobom zodpovedným, aby sa minimalizovali vplyvy na životné prostredie aj na ľudské zdravie. Ťažobné spoločnosti musia dodržiavať predpisy a normy prísne, aby zabezpečili bezpečnosť svojich pracovníkov a miestnych komunít, ako aj minimalizovali vplyvy na životné prostredie. Ako náhle je vyťažený, začína sa odstraňovanie tejto rudy obsahujúcej urán. Po extrakcii uránu sa spracováva, aby sa odstránili nečistoty a zvýšila jeho koncentrácia na obohatený urán. Ale ak ide o nebezpečný materiál, ako sa ťaží bez toho, aby to predstavovalo riziko pre pracovníkov? Ťažba uránu môže byť bezpečná, ak sa príjmú vhodné opatrenia na zaistenie bezpečnosti. Počas procesu ťažby môžu byť uvoľňované radioaktívne plyny, ako je radón. Radioaktívne častice, ktoré môžu byť vdychované pracovníkmi alebo uvoľnené do životného prostredia. Okrem toho môže nadmerné vystavenie radiácií viesť k zdravotným problémom, ako je rakovina a iné ochorenia. Na zabezpečenie bezpečnosti ťažby uránu sú potrebné primerané ochranné opatrenia, ako je používanie osobných ochranných prostriedkov pracovníkmi. Primerané vetranie na pracoviskách a pravidelné monitorovanie vystavenia radiácií. Je tiež dôležité, aby ťažobné spoločnosti dodržiavali platné predpisy a bezpečnostné normy a zároveň investovali do školení a vzdelávania pracovníkov na zvládanie rizík spojených s ťažbou. Ale čo je to radioaktívny materiál a prečo je urán radioaktívny? Radioaktívny materiál je taký, ktorý obsahuje nestabilné atómy.
To znamená, že ich atómové jadrá majú tendenciu sa spontánne rozpadávať a vyžarovať radioaktívne častice, ako sú alfa, beta a gamma častice. Tieto častice môžu byť škodlivé pre ľudské zdravie a životné prostredie v závislosti od množstva a typu vyžarovaného žiarenia. Urán je radioaktívny práve preto, že má tieto nestabilné atómové jadrá. Konkrétne, urán-235 je nestabilný izotop uránu, ktorý sa používa na výrobu jadrovej energie. Je to preto, že môže byť štiepený neutrónmi akejkoľvek energie, ale prednostne tými s nízkou energiou, ktoré nazývame tepelné alebo pomalé neutróny. Urán-238 je nestabilný izotop, ktorý sa prirodzene nachádza v zemskej kôre a menej sa používa na výrobu jadrovej energie. Je to preto, že môže byť štiepený len neutrónmi s vysokou kinetickou energiou, teda rýchlymi neutrónmi. Ale čo znamenajú tie čísla za uránom? To súvisí s hmotnostným číslom. Kde urán-235 má v jadre 92 protónov a 143 neutrónov. A keď ich spočítame, dostaneme hmotnosť 235. Urán-238 má 92 protónov a 146 neutrónov. A keď ich spočítame, dostaneme jeho hmotnostné číslo. A plyn. Keď sa jadro atómu rozpadne, vyžaruje radioaktívne častice, ktoré môžu byť nebezpečné pre ľudské zdravie a životné prostredie. Napríklad alfa častice môžu byť zablokované listom papiera, ale beta a gamma častice môžu preniknúť do ľudského tela a spôsobiť nenapraviteľné poškodenie buniek a DNA. Z tohto dôvodu je dôležité prijať primerané bezpečnostné opatrenia pri manipulácii s radioaktívnymi materiálmi vrátane uránu. Ak máš rád seriály, veľmi odporúčam seriál Černobyl od HBO, kde vysvetľujú, čo sa stalo pri nehode v jadrovej elektrárni Černobyl na Ukrajine. A aké škody môže radiácia spôsobiť ľuďom a miestu, ktoré zasiahne? Ale kde sa používa urán? Ako som už spomenul na začiatku videa, urán sa používa hlavne ako palivo v jadrových reaktoroch na výrobu elektrickej energie. Keď je urán bombardovaný neutrónmi v jadrovom reaktore, dochádza k reťazovej reakcii, ktorá uvoľňuje veľké množstvo tepelnej energie. Táto energia sa potom používa na výrobu pary, ktorá poháňa turbíny a generátory na výrobu elektriny. Už sme urobili video, v ktorom vysvetľujeme, ako funguje jadrová elektráreň a ak máte záujem, nechám na konci tohto videa odkaz na to video, aby ste si ho mohli pozrieť. Urán sa tiež používa na výrobu jadrových zbraní. K tomu dochádza, keď sa urán-235 obohacuje na vyššiu koncentráciu a používa sa ten istý princíp jadrového štiepenia. Keď je bombardovaný neutrónmi, spustí reťazovú reakciu, ktorá uvoľňuje veľké množstvo energie. Okrem výroby elektrickej energie a jadrových bomb má urán aj množstvo ďalších využití v rôznych oblastiach, napríklad v medicíne. Nukleárna medicína využíva radioizotopy uránu, či už na diagnostiku alebo na liečbu ochorení. Napríklad ten istý urán-235 sa používa na výrobu radioaktívnych izotopov, ktoré môžu byť využité pri zobrazovacích vyšetreniach, ako je tomografia a scintigrafia. Urán-238 sa používa pri liečbe rakoviny, pretože uvoľňované žiarenie je schopné ničiť rakovinové bunky. Urán sa tiež používa ako palivo v niektorých typoch pohonu vesmírnych lodí, ako je to v prípade malých jadrových reaktorov. Energia uvoľnená jadrovým štiepením sa používa na ohrev kvapaliny, ktorá sa rozpína a poháňa turbíny, čím vytvára mechanickú energiu na pohon. Používa sa aj v rôznych priemyselných odvetviach, napríklad pri výrobe keramiky a skla, kde sa využíva ako pigment na vytváranie farebných a lesklých efektov. Urán je tiež chemický prvok a dôležitý pre vedecký a technologický výskum, pričom sa využíva v rôznych experimentoch a štúdiách. Napríklad na skúmanie štruktúry atómového jadra. Môže sa dokonca využívať aj pri výrobe farieb, fluorescenčných, v jadrových batériách a dokonca aj v systémoch ústredného kúrenia. Napriek tomu, že má rôzne využitia, je dôležité zdôrazniť, že používanie uránu je prísne regulované a kontrolované, keďže ide o vysoko radioaktívnu látku. A vedeli ste o všetkých týchto využitiach uránu? Myslíte si, že by sme mali tento prvok viac využívať na výrobu elektrickej energie?
Napíšte mi do komentárov, rád by som to vedel. Nechám vám tu po boku dve videá, ktoré by sa vám tiež mohli páčiť. A jedno z nich je presne to video, o ktorom som hovoril o jadrových elektrárniach. Ak sa vám video páčilo, dajte like, prihláste sa na odber kanála a zdieľajte video, aby sa o uráne dozvedelo viac ľudí. To je všetko, milovníci inžinierstva. Veľké objatie a vidíme sa v ďalšom videu.